Čo by sa stalo s vašim telom, ak by ste pili energetické nápoje každý deň? Druhý fakt vás naozaj prekvapí. Mali by ste problémy so srdcom. S takým množstvom kofeínu a koncentrovaného cukru by mohla vaša srdcová frekvencia prudko stúpnuť, čo by viedlo k nepravidelnému tepu a k následným srdcovým problémom. V komentároch mi dajte vedieť, ako často pijete energetické nápoje. Poškodili by ste si zuby. Niektoré výskumy naznačujú, že kyseliny v energetických nápojoch môžu poškodiť zubnú sklovinu, čo vedie k citlivosti zubov. Mohli by ste mať dlhodobé problémy s obličkami, pretože nadmerná konzumácia energetických nápojov ich zaťažuje. Napíšte som zdravý a nechajte autokorekt dokončiť túto vetu. Kvôli vysokému obsahu kofeínu v energetických nápojoch by ste sa stali závislými. Vaše telo by sa stále viac spoliehalo na tieto nápoje, aby sa udržalo v kondícii. Predtým, ako sa dozviete posledný fakt, sa choďte pozrieť na náš Instagram, kde ku každému videu nájdete krátke poznámky. Mali by ste problémy so spánkom.